Takže zdravím všetkých, ja sa volám Martin a vítam vás pri hre Assassin's Creed Syndicate. Nebudem zdržovať, začneme hneď teraz. Hello, Initiate. Recently, Abstergo Historical Research began several new projects in London. We both know that when Abstergo makes big moves, the Templars are up to something. We think they're hot on the trail of a new piece of Eden. I've got people in London looking for it. Hey, Bishop! Jacob and Evie Fry are twins. How awesome is that? Speak of the devil. Fire up your cameras, Beck. I've got picture. ETA on the payload. Sending it now. A lot to sift through. I'm gonna get the initiates on it ASAP. You look weird with a weapon. Let's plant a little bug and see what we can see. Got something. Isabel Ardant has a meeting here in a few hours. Doesn't say with who. Doesn't say with whom, Rebecca. I suppose it's down to Muggins here to find out. Hold on. The mission was to find data to locate a piece of Eden in London. We did. And now, I am eager to try this new kit. I don't like it when those two go off book like this. Well, all we can do is take a deep breath and move forward. You'll be searching for the piece of Eden through the lives of Jacob and Evie Fry. Twin assassins who operated in Victorian London. Your first set of genetic memories are downloaded. Good luck. Brother George, it is as I feared. London has fallen. Thrice I have written to you begging your aid. Thrice you've responded with silence. And yet I write again. So desperate my need, so few my options. I need you. London needs you. You would say it is too great of a task, or that it is not yet time to strike. Patience, you would counsel. But whilst you wait, the Templars consolidate their power. They have chosen a Grand Master so ruthless, so thorough, one might think Reginald Birch himself had returned. His name is Crawford Starrick, and he intends to rule the world. There is no aspect of society he does not control. No industry that escapes his grim touch. By day, it is corrupt merchants and venal politicians who hold court. Come night, a vicious street gang known as the Blighters strikes terror in the hearts of all. There is no business untainted by his poison, no person unexploited, be it by duplicity or force. Our enemy has designs on the highest office of them all. And so, as you look inward, and dare I say it, afraid, Crawford Starrick's ambition is fixed on the beyond, to kingdoms and continents as yet unconquered, though not for long, for he knows. As I have warned you time and time again, whosoever controls London, controls the world. The iron ships from here. The Templar running things is Rupert Ferris and our target one. Target two is Sir David Brewster, who's got his hands on a bauble that could ruin us in this wretched war. Think you both can handle it? What a question. All right. My mistake. Ladies and gentlemen, the unstoppable Fry twins. See them nightly at Covent Garden. George, honestly, I've studied the plans of the laboratory and have every route covered. And I've got all I need. Right here. I'll extend your regards to Ferris. Chat later, George. We've a train to catch.
Jacob! Evie! May the creed guide you, you vagrants! Poor man, more afraid than ever. The years have not been kind. Evie Fry, where did you get it from? The same place as you, Jacob. Konečne sa dostávame do hry, máme za sebou krátke intro, malo iba 6 minút, typický Ubisoft, no ale konečne môžeme ovládať svoju postavu. Prvá misia je iba, aby sme sa naučili ovládať postavu a žili sa s hrou. No, dúfame, že tieto sekvencie budú rýchlo za nami a my sa môžeme pustiť do skutočnej hry. Rýchlo, poďme. Výborne, už iba je posledný stroj na sabotovanie. Dúfam. Vyzerá to, že áno. Sabotovanie peľaka u strážnika, ktorý nám otvoril dvere, takže môžeme prejsť ďalej. Prvý súboj, samozrejme naskriptovaný, aby sme ho veľce ľahko vyhrali. Slúži to iba na tréning boja. Neskôr budú súboje, dúfam, náročnejšie. Myslím, že tieto časti by zrejme ani byť nemuseli, obzvlášť také, v ktorej je súboj jednoduchý, ako je Assassin's Creed. Musíme sa dostať na žeriav, aby sme sa mohli rozhliadnúť v továrni. A samozrejme, aby sme našli Ruperta Ferrisa. Poď skoč, výborne. Pravda, že synchronizácia prvá nebude, ale efektne sme sa dostali dole. Výborne výuka. A nám moc nepomôže. Páme, keď tú hru už poznáme. Ale máme tu až obľúbenú možnosť chovať sa nenápadne. A to nám dáva výhodu proti súperom, pretože sme nenápadne schovaní za vecami a nebudú nás tak ľahko vidieť. Keďže nemusíme všetkých pobiť, nemusíme sa s nimi ani zdržovať. Môžeme sa snažiť čo najskôr dostať sa do továrne. A to ide pomerne jednoducho, aj bez odhalenia.
Áno, teraz nás to učí, sa máme skrývať. X-ko môžeme používať orlý zrak, ale momentálne ho nejako nepotrebujeme. Je tu nový systém napríklad aj na zoskakovanie z budov, ale ten si ukážeme neskôr, pretože tady ešte nie sme nejak vysoko, aby sme si to mohli užiť. Musíme pomaly postupovať kupredu, kde sme našli náš cieľ. Samozrejme na druhej strane továrne. Inak by to nebola žiadna zábava, keby sme ho našli hneď. Should be taken to be bandaged by the apothecary. Fine, but dock his wages. Yes, sir. Shall we arrive at a final price, Mr. Ferris? Takže hra nám teda sa ukázala cestu k našemu cieľu, ktorú môžeme, ale nemusíme použiť. Rád by som išiel cestou hore, ale vyzerá to, že to nepôjde, tak oberieme to cestou, ktorou nám radí hra. To je prvý skutočný súboj. A prvá dokončovačka dvoch naraz. Výborne, som rád, že to podarilo už v prvej hre. Takže, je náš cieľ. Á, tam je rebrík, výborne. A prvý cieľ je zlikvidovaný. Assassins can circle London to your heart's content. The mechanism we have built has been going strong for 100 years and will run 1,000 more. It is the very city itself. We will take London from your hands. From Croydon? You lurk in the shadows like a coward. I doubt it. Teraz už stačí dostať sa z továrne a misia je splnená. Týmto sme sa zoznámili s Jacobom, teraz sa ime prejdeme k Ivy. A ešte je tu jedna scéna. Na novinke Assassin's Creed na vlaku. Výborné, súboj začína dobre. Treba sa hlavne čas vyhýbať ranám, pretože náš život sa počas súbojov obnovať nebude až neskôr, keď si na to kúpime schopnosť. Uvidíme, či sa nám podarí trojitý. No, vyzerá to zatiaľ, že nie. Aj tie zakončovačky sú pomerne zle vymyslené, pretože ako vidíte nemôžeme zamerať viacerých. To je dosť nepríjemné. Obzvlášť teraz to vyzerá, že možno aj nás dostanú.
zatiaľ sa držíme. A vyzerá to, že sme to prežili. We seem to have made an unscheduled stop. Takže vlak nečakane vykolajil. Samozrejme, my sme boli ešte na ňom. A skočiť do strany, aby sme sa tomu vyhli, sme nemohli. Aby nebolo také napínavé, samozrejme. Nevyzerá to, že čas za Jacoba už. Máme definitívne za sebou, áno. Ostali sme odmenu. Nový opasok. Yard, guard quarters, Bruce's laboratory. This is where the Piece of Eden will be located. No loose ends. Now, did you couple the locomotive and create a diversion? Well, where is it? Huh? Where's Brewster's supplies? Meter. Áno, možnosť pískania je znovu späť v hrách Assassin's Creed, keďže predtým v hre Unity nebola a bola to jedna z vecí, ktorá bola tej hre vážne vytýkaná. No ale nevadí, nie je to až také hrozné, že tam nebola podľa mňa. Ale keďže tady je, tak si ju môžeme plne vychutnať. Máme samozrejme späť aj vrhacie nože, ktoré tiež predtým v Unity neboli. Predtým tam bol Phantom Blade, ktorý v podstate fungoval rovnako ako hrací nôž. A strážne vo vlaku samozrejme nie sú úplne všímaví. Túto výhodu musíme vždy využiť. Ale rád by som v týchto videách ukázal, ako sa dajú misie spraviť na plnú synchronizáciu. Ale keď sa mi to nepodarí, tak aspoň by som vám povedal, kde som spravil chybu, aby ste ich mohli splniť na plnú synchronizáciu vy. No, hľadajú nás hore, tak ich nemôžeme sklamať. Musíme ich prísť pozdraviť. No, myslím, že začíno mohol spadnúť z vlaku, bol by to neho. Milšie. Súboj na blízko sa dá aj spraň použiť, ako je vrhací nôž alebo pištol. Ale pištol zatiaľ nemáme, ale vrhací nôž na súboj takisto môže to spomôcť. Vlak odpojený. Takže posiel sme sa zbavili.
follow me down the tracks. You stay here. And keep a lookout. All right. I'll shout if I get any bother. First for a bird's eye view. Can't be too careful. Myslím, že útočit na tuto skupinku by nebyl nejlepší nápad, že jich necháme prejsť okolo. Budeme sa snažiť postupovať nenápadne, nepotrebujeme priťahovať zvlášť. No, vidíme, že si nás aj všimli, výborne. Ale tady ľahko zmizneme. Na svojej prvej vyhliadke. Achieve results, Sir David. I was unaware that you expected me to perform like a cocker spaniel. Permit me to remind you of your obligation to the Order. Miss Thorne, you ride me like a racehorse. Sir David, I will return tomorrow. If you have not unlocked the device's secrets, forget your dogs and horses. I will leave you to the wolves. Good day. I was merely promised a tour of the premises, my lords. Who sent you? It's one of Green's spies. Get that man to interrogation. Then I want him brought to the lab. What a pity. But no deviations from the mission. Takže zistili sme, aká je naša vedľajšia úloha, to je zlikvidovať 5 nepriateľov pomocou vysudých sudov. Máme tu prvú vraždu skrytú, ale keďže nás pri tom videli, tak ukážete po nás. Ale jeden súper proti asasinovi nie je žiadny súper. Díme. Poďme sa snažiť pokračovať potichu. Snáď to tentokrát pôjde. Stavíme prvé vysoké súdy. Výborne. Dvoch sme dostali, ešte troch. Dúfam, že ich to nájdeme dostatok. Tam to vidím ďalšie. Je tam iba jeden. Nie, trafili sme dvoch, výborne. A jen tam vidím posledný náš cieľ. Vedľajšia úloha je splnená. Môžeme pokračovať ďalej. Teraz sa máme dostať do laboratória. Nemusíme ísť po komíne. Aj, ja som nechcel zeskočiť. Výborne, dostali sme sa do ďalšieho súboja. Vám naozaj pomôže a vôbec nás nebude držovať. Taká dokončovačka. Ešte nám ostávajú dvaja. Aj za to, že tých naraz nemôžeme dať. Výborne, ešte dostajme ranu. Nevadí. Ešte môžeme pokračovať. Tu sme tu, takých môžeme vybaviť. Ďalší nás pozoroval, až nenápadnú známu medáľu nejde. Nemáme vypočuť zajaca. Aha, ešte posledne vyššie. Výborné, že tady už by mal byť. Použijeme výmovnicu, ktorá sa dá teraz výborne hádzať. Je to skutočne praktická vec. Etým si ju museli iba hodiť od zem, pod seba.
I was never such a squeaky fix when... What do you know? You rescue me. Where's the hidden laboratory? Untie me, and then we can parley, m'lady. I'm pressed for time. Tell me now. It's underground. Requires a key. One of the guards nicked mine, cheeky sod. Thank you. Now, untie me? You got yourself in. I trust you can get yourself out again. Not to worry, m'lady. Can still recall a couple of tricks from me carnival days. Charming. Šikovný človek. Ale zase v tom cirku sa niečo naučil. Nevedím, môžeme pokračovať. No by dobre, keby som sa trafil na ten rebrík, keď to bude chcieť. Konečne. Sú niekedy také trvné veci. Teraz musím nájsť kľúč, ktorý mu strážne zabavil. Ešte, že strážnici nemajú svoj vlastný kľúč. Trošku divné, ale nevedí. Nebudeme sa tým trápiť. Prečo to tak je? Teraz musíme nájsť strážnika. Mám ten. Už ho iba zlikvidovať. Pretože nám ozrejme nebude chcieť dať dobrovoľne. Takže kľúč už máme, môžeme pokračovať a dostať sa do tajnej laboratórie. Laboratórie? No, som neviem, nepovie úplne presne, ale nevadí. Tajného laboratória, ak to hovorí správne, áno. No, už je to blízko, takže nebude to dlho trvať. Ale určite tam ešte bude pár strážnych, ktorí nám to budú nepríjemňovať. Na začiatku tie súboje trvajú veľmi dlho, pretože nemáme silnú zbraň ani vysokú úroveň. Ale neskôr tie súboje sa budú zrýchľovať. Obereme toto najkračou cestou a nepotrebujeme sa tady ešte viac zdržovať. Pekný headshot. Poďme, môžeme naspäť. A našli sme aj správny vchod. Práve sme sa dozvedeli, že sme získali asasínske body. Ktorým si budeme odomýkať schopnosti. Je tu znovu strom novednosti, alebo schopnosti. A prvý, ktorý si máme kúpiť, je dvojitá vražda. Je to veľce podstatné a napríklad likvidácia s okradnutím, to je veľmi dobrá vec. A veľmi nám to uľahčí získavanie nábojov, ktoré minieme. A tak ďalej. No tak sa to dvojitá vražda teda naozaj nevyšla. Pekne zle. Nevadí. Nebudeme sa tým trápiť, ale či zlikvidujeme. Nápadno zatiaľ moc nejde. Nevieme sa zdržovať. Je tu už boli v hentom stave, za chvíľku odpadnú aj bez našej pomoci. Môžeme ponáhľať. Adiel.
Ale hore za nimi. Dobre. Zatiaľ sme na správnej ceste. Už sme pri tom, ešte nie. Ale blížime sa. Práve sme zistili, že našou druhou úlohou je zlikvidovať tohto s dušnou vraždou. Je ďalšia veľmi typická vec. Konečne sa nám podarila dvojitá vražda. No som potešený. Vyzerá to, že jeden super si nás všimol, áno. Ale nedáme mu šance na to, aby mohol upozorniť na našu prítomnosť. Už nám bude potichu. Takže potrebujeme sa dostať nad náš cieľ. Treba nájsť cestu, výborne. Pretože už sa blížime. Sir David Brewster. But I have so much more to discover. Do not be afraid. I'm not. God will protect me. I will continue your experiment. You will not stop, Starik. Miss Thorne has already found another piece of Eden, more powerful than the last. I will take that one too. We fight to gain what we cannot take with us. It's in our nature. No, vyzerá to, že tento úlom kraja už nezískame a budeme musieť utiecť z laboratória, ktoré sa práve rozpadá. Ale osobne sa mi páči tento starý spôsob, kedy si tým kapesníkom prejdú po krku svojej obeti, aby dokázali, že sa im ho podarilo zlikvidovať. Je to pekná vec a ukazuje to aj takú mnohú autorov o väčšiu reálnosť. Je to taká menšia zmena oproti predošlým dielom. Môžeme sa tým v podstate preukázať, že sme danú misiu splnili a zlikvidovali sme cieľ. Táto cesta z laboratória mi príde ešte trochšia ako bola cesta sem. Ešte že je taká šikovná, ohybná, aby sa však nič nedostala. Prostredie, to síce celkom pekné, ale by som bol radšej, keby som sa odtiaľ to dostal, pretože to tady nie je zrovna najzábavnejšie a najjakšnejšie. Nedá sa tu pobehnúť, nejako sa to nedá urýchliť, to je... Vyzerá to, že z laboratória už sa ľahko dostaneme. Vidíte aj na tom pohybe, že je tu nový systém lozenia. Je o mnoho rýchlejší a svižnejší. Takže máme splnenú aj druhú misiu. Podarilo sa nám splniť na 100%, máme za to extra body aj peniaze. Ale to je všetko pre dnes, ja vám ďakujem za pozornosť a pokračovanie si ukážeme v ďalšom diele. Užite si ešte záverečnú scénu.
was that explosion? What explosion? EV. Piece of Eden detonated and took the lab with it. The magic lump of hyperbolic metal. I'm shocked. Simply because you have never valued the pieces does not all mean... All went according to plan, There was a slight complication. How slight? The lab exploded. Jacob. You derailed a train. Oh, he did. Did he? Well, the train derailed and I happened to be on it. I killed my target. Brewster is also no more. Then all in all, a successful mission in spite of you two. What about London? What about it? We're wasting our time out here. You know as well as I do that London has been the domain of the Templars for the last 100 years. They are far too strong yet. Patience. But the Templars have found a new piece of Eden. Sir David is dead. They do not know how to use it. The Council shall guide us. Sound advice that your father would have seconded. I shall see you back in Crawley. Patience, Evie. Ah, the gentle sound of opportunity passing us by. So what's stopping us? London is waiting to be liberated. Forget Crawley. Father would have wanted us to listen. Oh, Father, you could continue his legacy in London. Freeing future generations from a city ruled by Templars. You know, Jacob Fry, you might just be right. Then shall we? Yes, let's. Onward to London. I know. You've only had a taste of our latest acquisition from Abstergo. But I want to check in on Sean and Rebecca. I still think attacking a Templar is a mistake. Call Dr. Grammatica. Come on. Where is Isabel? What a lovely surprise. Our mutual friends will be here shortly to search for the artifact. Once it's located, I'll let you know. Super. Always a pleasure. Prick. It's people like you that give historians a bad name. I'm afraid I don't have time for you today, Mr. Hastings. Thank you for making my job easy. Oh, shit. It does look grim. Master Berg, Agent Acosta, deal with them, please. Move it! Hunt them down!